Ahojte, dneska by som vám rada natočila také video a nazvime ho, že dokonalý vzťah. A už teraz poviem, že žiaden dokonalý vzťah neexistuje, že je to proste iba naša ilúzia, pretože každý partner, s ktorým práve sme vo vzťahu, je dokonalý. Dokonalý pre nás, lebo sa niečo učíme, pretože čím je vzťah intimnejší, tak tým môže byť taká výraznejšia reakcia na to zranenie, ktoré máme v sebe. No a poviem napríklad, akú dlhé roky som prežívala ilúziu, čo sa týka vzťahov, že ja som stále mala pocit, že keď nájdem toho dokonalého partnera a ja sa v ňom budem v tom vzťahu cítiť dobre, tak to ma zachráni. A tiež počujem, že ľudia napríklad idú zo vzťahu do vzťahu preto, lebo hľadajú toho dokonalého partnera pre nich. Ale ono to tak nefunguje, že my len vymeníme toho partnera a budeme sa cítiť lepšie a lepšie. Ale treba popracovať v prvom rade na tom, čo my v sebe máme, a potom tie partnerstvá budú podľa toho vyzerať. Hej? Čiže netreba mať ilúziu, že existuje tam niekde dokonalý partner a my, keď ho stretneme, tak sa budeme cítiť úžasne a už nikdy nič riešiť nebudeme, lebo to je akože veľmi veľká ilúzia. No a poviem aj to napríklad, že ja som si vlastne dlhé roky myslela aj takú vec, že nemôžem sa hlavne v tom partnerstve dostať do konfliktu, lebo ja som neznášala konflikt. Áno? Vždy, keď bol nejaký konflikt, tak najradšej by som z neho ušla, alebo proste urobila hocičo, len aby som to nemusela riešiť. A veľakrát tie partnerstvá fungujú tak, že my nechceme ísť do toho konfliktu, lebo napríklad v detstve nám to ubližovalo, keď napríklad rodičia nás kričali, alebo z iného dôvodu, alebo keď sme sa napríklad cítili byť nevypočutí a sme si mysleli, že to nikam nevedie, že keď povieme o našich potrebách, a práve preto sa bojíme ísť do toho konfliktu. No a tí ľudia, keď medzi sebou nejdú napríklad do toho konfliktu, do toho rozprávania, do tej komunikácie, keď to je pre nich ťažké, lebo im niekto vlastne spustil nejaký ten spínač, kde oni sa cítia zle, tak keď my nepôjdeme do toho, tak tí partneri sa budú od seba vzdialovať, lebo nebudeme hovoriť my vlastne v tej komunikácii ideme do našej zraniteľnosti. A keď my nebudeme vedieť byť zraniteľní, to znamená, že zraniteľnosť znamená vlastne hovoriť o svojich potrebách, keď vlastne budeme videní, budeme počutí, keď sa za to veľakrát hanbíme, tak keď to neurobíme v tom konflikte alebo v tej komunikácii, tak vždy sa budeme iba od toho partnera vzdialovať. I keď sa budeme si myslieť, že on nám nerozumie a možno tu je niekto lepší, s ktorým to mať nebudem. No a chcem povedať, že konflikt je proste zdravá súčasť vzťahu. A ja som sa to napríklad tiež musela naučiť, že byť proste zraniteľná. Keď mi niečo vadí, hovoriť o tom, i keď je to pre mňa ťažké, pretože ja som nikdy nechcela byť videná, že by som niečo nezvládla, že proste teraz trpím, a vždy som proste išla, však nevadí, ja to zvládnem a blá blá, ako to môže niekto nezvládnuť. A to je podľa mňa teraz aj v tejto dobe taká, neviem či móda, alebo ako to mám nazvať, tých žien, že strašne sa boja byť zraniteľné. Oni sa boja byť videné, že by niečo nezvládli, že by mohli požiadať o pomoc. Teraz je taká móda, že ja vlastne muža nemusím žiadať o pomoc, že ja to všetko zvládnem sama. A ja som mala dlhé roky takú predstavu, že však ja všetko zvládnem sama. A potom som raz jedného dňa zistila, že nezvládnem sama a je úplne zdravé požiadať niekoho o pomoc. A dokonca je to aj veľmi ženská vlastnosť, pretože tá mužská je dávanie, to je tá sila, to je to, že vlastne žena dáva ako keby ten priestor a žena mu dáva priestor tomu mužovi a muž môže konať. Lenže my, keď robíme napríklad ženy tú chybu, že my veľakrát chceme len konať a všetko mať pod kontrolou, čiže viacej používame tú našu mužskú vlastnosť, tak potom tí muži sú leniví, stagnujú, nehrnú sa do tých vzťahoch, nechcú to budovať, pretože žena im nedáva ten priestor, aby to robili. A potom ženy sa stále len sťažujú na tých mužov, akí sú v tej ženskej energii, alebo sú málo aktívni, alebo
že sa toľko nesnažia a oni musia byť aktívne. Ale vždy to funguje percentuálne, to znamená, že keď ja budem aktívna na 70%, tak dávam mužovi iba priestor byť aktívny na 30%. Hej? Čiže musíme ubrať niekedy z tej aktivity a hlavne musíme my ženy niekedy, nemusíme, ale môžeme, podľa toho, čo očakávaš od vzťahu. Keď ja očakávam, že chcem mať partnera v mužskej energii, tak ja budem viacej ženská. Hej? To je to, čo my môžeme urobiť s tým. A čo ja som sa naučila urobiť, je, že nebudem nadávať na tých mužov, lebo vždy, keď nadávame na tých druhých, tak vždy sme v pýche, lebo si myslíme, že my to vieme lepšie. Ja kopukrát aj počujem od žien, že povedia, ale musím to urobiť ja, lebo však ja to urobím, keď to neurobím ja, kto to za mňa urobí, ja to urobím najlepšie a bla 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 bla. Ale vždy je to len proste pýcha. Proste treba dať dôveru tomu mužovi, že on to urobí najlepšie, ako vie. A tu ešte som si urobila také poznámočky, aby som zase neodskakovala od témy. Pozriem sa na to. A tu som si dala takú poznámku, že my si niekedy ženy myslíme, že byť silná je, že napodobujem silné vlastnosti mužov. Ale ono to nie je tak, lebo byť silná pre ženu znamená niečo iné. Napríklad pre mňa nezávislosť už teraz neznamená to, že by som odmietala pomoc muža, ale pre mňa nezávislosť znamená napríklad nezávislosť v mojich názoroch, nezávislosť v tom, čo si môžem myslieť a tak ďalej, hej, lebo veľa žien si myslí, že nezávislosť je iba to, že ukážem tomu mužovi, aká ja som dobrá. Ale to pre mňa bolo v ten moment, keď ja som si to o sebe myslela, tak to bolo iba moja pýcha. Si myslím, že to môžem všetko zvládnuť sama. A ešte si myslím aj takú vec, že my žijeme, že aj napríklad teraz sa rieši téma pohlavy a tak ďalej. A ja som sa nad tým zamýšľala, že prečo práve toto teraz musíme riešiť, že vždy to bolo tak, že boli tu dve pohlavia. Ale nechcem sa akože vrtať do tejto témy, ale možno je to práve to, že to vlastne musíme teraz riešiť, je tá nerovnováha v tej mužskej a ženskej energie, že niekedy viacej sme v takej energii, ktorej by sme nemali byť a naopak, ale nechcem sa vrtať do tejto témy, len mi to tak napadlo pri tomto. No a ešte chcem povedať, čo som hovorila na začiatku, že ako funguje napríklad ešte aj dynamika vzťahov, tak a najčastejšie partnerstva, aké väčšinou máme, tak to je napríklad úzkostlivo oddaný partner a voči nemu je ten vyhýbajúci sa partner. A napríklad, keď je konflikt vo vzťahu, tak ten úzkostlivo oddaný partner sa potrebuje napríklad rozprávať. Hej? Ale ten partner, ktorý má tú vyhýbajúcu väzbu, ten potrebuje utekať, pretože on v tom konflikte napríklad zamrzne. Hej, a napríklad ten úzkostlivý partner si myslí, že ten druhý ho nemá rád a že sa v ten moment o neho nestará, o jeho potreby. Ale to je napríklad iba toho reakcia toho tela. Pretože napríklad, keď ten vyhýbajúci sa partner v detstve zažil to, že keď bol doma nejaký konflikt a on chcel rozprávať o tom konflikte a niečo rozprával, ale aj tak sa to nezmenilo, tak si myslí, že rozprávať o svojich potrebách je úplne zbytočné. Tak my veľakrát trpíme aj vo vzťahoch v tom, že myslíme si, že nás niekto nepočúva a tak ďalej, ale veľakrát sú to tie zranenia z detstva a iba ten partner nám ich ukazuje teraz, že aha, ešte toto nemám spracované. A ja som napríklad bola aj vyhýbajúci sa partner, že v tom konflikte, že som proste buď zamrzla, alebo som proste potrebovala utiecť, alebo som bola tiež aj úzkostlivá, že som sa bála, že keď sa mi že nechce niekto riešiť so mnou ten konflikt alebo ten môj problém, že to znamená, že ma ten človek opúšťa a to bol môj taký ako keby najväčší strach, takže vtedy som trpela. Čiže je fajn, keď sa vzdelávame v tomto, že ako fungujú alebo aká je dynamika tých vzťahov a potom sa môžeme o sebe naučiť viacej a nebudeme potom toho partnera obviňovať za náš život. A takisto môžeme viesť spokojnejšie vzťahy. Takže tak s týmto som chcela vám
toto som vám chcela dneska zazdieľať. Takže tak, želám vám krásny dníček. Ahojte.